Hello niggas, moje meno je Femi a dneska som tu s kým asi tak? No predsa s našim stromokocúrom, ktorý však mení meno. Ako sa nám budeš volať? Poď tu na video, poď na video. Ty ciga Dobre. Budem Ray-Ban. Áno, Ray-Ban, bude sa to písať normálne R-Y-B-N, nie ban. Veľké R-E-I. No ne! Veľké B-N. Áno, dobre. Takže, čo som vám chcel dneska povedať? Máme tu ďalšieho hostia, dámy a pani. To chce potlesk. Poď, Kamox. Je zo štúdia Gentleman's Videos. Alebo... To štúdio už neexistuje. Jakže neexistuje? Práve som ho založil. A je tam pár dobrých typkov, respektíve... Zatiaľ som tam prakticky iba ja a ešte jeden typek. A asi tak. O chvíľu sa pridá tu náš Ray-Ban. Zrejme bude natáčať videjka aj Kamox. Alebo možno, no neviem. No tak dobre. Zase sme na mieste povestné našou tyčkou. Talentované. Dámy a páni, to bolo talentované. Tyčka. Ty a tvoja tyčka. Fuj, osne. Osne ničím. Dobre. No čo som vám chcel povedať? No to, že jednoducho stromokocúr mení meno. Máme tu ďalšieho hostia a to je Kamox. A... Čo? Chcel tam do stromu. Áno, ty si chcel hodiť tyčku do stromu, nie do mňa. Som sa chcel dať do dierky medzi stromami. Áno, to... No toto, jak sa dozvie náhodné dievča z tvojho okolia, tak... Pozor, tam. Tu aj stromy, ako sú. Uj, sa. Si zlomil tyčku. Mám rezervnú. Áno, ty máš rezervnú stále v zásobe. Má pri sebe stále dve tyčky. Keby náhodou dievča nebolo spokojné, môže vyťahnuť druhý a dá double pene. Ja som chcel tam vyhodiť. On všetko musí hodiť do mňa, dámy a páni. Áno, hovor vieš komu. No a dneska ideme tu s Kamoxom ku Salesiánom, nigga. My sme pobožní ľudia, aj keď to tak nevyzerá. Odi ty... Čo? Nič robil ty. Dámy a páni, a môžete ma vidieť v okuliároch. A to sa chvíľu zmení, lebo budem mať nové okuliare. Aj mňa. Dobre, teba vidia stále v okuliároch. Nie, nevidia. Počkaj. To je jedno. Jednoducho budem mať nové okuliare, dámy a páni. Silnejšie 1,25. Pluska. Lebo je slepý. Dobre. Lebo je slepý. Dámy a páni, ale toto už bude asi koniec, lebo jednoducho nemám o čom kecať a... Čo, aké dneska si známky dostal? Ja dneska som dostal jednotku, dámy a páni. Jakú jednotku? Žiadnu. To potom? Ja som dostal poznámku. Prečo mi začalo... Náboženstvo som nemal doma, máš šťastie, že si tam nebol. Tak Doma čo? takú domácu a neviem o nej a... Ale jednoducho princíp, dámy a páni, ideme ku Salesianom, tam zrobíme pár hovadín a keď chcete začať chodiť ku Salesianom do Košíc, choďte na stránku www.3horky.sk a tam nás budete môcť vidieť s Kamoxom. Áno, tam budeme s Kamoxom na 3 horkách. Ja by som držma! Tieto vtipy sa mi vážne Máme nepáčia. tu takú poradnú roklinu. Like roklina. No proste, títo typci tu robia totálne hovadiny. Toto videjko malo byť úplne, že intelektuálne. On tu zase trá nejakú tyčku zo zeme. Intellectual. Intelektuál, áno, to je veľmi intelektuálny názov. I talking my cat with Saturday. Dámy a páni, nikdy nechcete počuť Ray-Bana. Nebudem anglické videá. Prosím, nerob anglické videá. Ľudia ťa nebudú mať radi, lebo ty nevieš rozprávať po anglicky. Viem, ti poviem teraz vetu po anglicky, počkaj. No, povedz za čo po anglicky. My mother. My mother is
the big tree, and I crash my tea, and I very good English classroom, and I have I am a Raven, and you are Femi. And, Oh no, you don't say, nigga. and I have a red caucus, and I love whiskers. Whiskers. Dobre, dámy a páni, áno, dámy a páni, toto bolo všetko z tohto videjka. Pozdravujem vás Kamox. Čus. Čus. Pozdravujem vás Ray-Ben. Sevastok. Sevastok, nigga. A pozdravujem vás a ja. Moje meno je Femi a... Som nadržaný. Čaute. Píp, píp.